Sobota 14. a nedeľa 15. augusta patrili v Senici druhému ročníku hokejbalového turnaja Memoriálu Jozefa Salajku. Na turnaji sa opäť zúčastnilo 8 mužstiev. Tento rok nám to trošku skomplikovala korona, lebo nemohli sa zorganizovať mužstva z Čech. Ale zohnali sme teda mužstva hlavne z regiónu, Záhorie, výber z Lopešovskej ligy, mužstva zo Skalice a Senické teda mužstva. Konkurencia, myslím, že fakt na vysokej úrovni zúčastnilo sa tu veľa reprezentantov v hokejbale, majstri sveta, dokonca Milan Rampaček bol vyhlásený za najlepšieho hráča sveta, myslím, v hokejbale a podobne. Mužstva rozdelené do dvoch skupín odohrali zápasy každý s každým, keď sa napokon vo štvrťfinále stretli prvý so štvrtým, respektíve druhý s tretím krížom zo skupín A a B. V prvom semifinále sa následne stretli skalické mužstva Indiáni z Masters, keď po výhre 5-1 postúpili do finále Indiáni. V druhom, čisto senickom semifinále zdolali Panthers mužstvo Alandelon 1-0 a postúpili do finále. V boji o tretie miesto sa viac snažili hráči domáceho mužstva Alandelon, ktoré získalo pohár za tretie miesto. V dramatickom finále sa stretli skalickí Indiáni s domácimi Panthers, ktorí napokon zdolali Indiánov 3-2 a obhájili tak víťazstvo z prvého ročníka Memoriálu. Ako tvrdia hráči, moc času na trénovanie nemali. Ono to je také pomiešané, z každé to mužstvo si nejak asi vyskladá a nejaké spoločné tréningy na to asi nebol čas, pretože zase sme tu museli nejaké veci poupravovať na tom ihrisku. Makali sme tu celý týždeň do noci, takže na tréningy nebol čas. Čo sa týka víťazstva, tak si to určite vážime, lebo v tejto konkurencii to získať to prvenstvo nebolo vôbec ľahké. Už po minuloročnom turnaji mali v pláne rozbehnúť Senickú hokejbalovú ligu, ktorej organizovanie je otázne aj tento rok. S tou ligou zase trošku tá korona to skomplikovala, ale uvidíme, jak nám teda situácia dovolí. Keď sme sa pýtali ostatných mužstiev, tak ten záujem by tu bol, tak skúsime to dať nejak dokopy. Organizátorom Memoriálu i ligy držíme palce, aby im ich plány už nič nenarušilo a mohli sa s odhodlaním venovať športu, ktorý ich tak veľmi baví.